Čo si tam našiel v letaku? Čo tam je? Traktor? Hračka? Tam je nejaká príšera. To je tiež nejaká príšera. To je leták z dračíka, tam sú hračky, ktoré predávajú. Čo to je? Traktor. A to je autobus, že? A má otváracie dvere. Hej, otváracie dvere. Aj v škôlke si mal také, že? Čo tam ešte máš? Ktoré sa ti páči? Toto? No to pôjdeme pretočiť. Pretočím ti rozprávku. Pretočím ti ju. No čo máš ešte v letáku, ukáž? Čo tam je? Čo tam je, Oli? Čo sú tam auta? Auta na kamióne uložené. Hej, tam je. Kamión sa ti páči, hej.